Poďme sa spolu pozrieť na jednu z najsilnejších bylín, aké vôbec história pozná. Viete, je to semienko, ktoré bolo také cenné, že ho našli až v hrobkách faraónov a celé stáročia ho považovali za, takmer zázračné. Dnes sa ponoríme presne do tohto fascinujúceho sveta čiernej rasca. Liek na všetko okrem smrti. Wow. Toto nie je len nejaký marketingový slogan. Tento výrok pochádza zo starej arabskej tradície. A okamžite nám ukazuje, aký legendárny status si táto rastlinka za tie tisícročia vybudovala. Jasné, že to nie je len korenie. Je to skôr symbol sily a zdravia. Aby sme naozaj pochopili, o čom tu hovoríme, musíme sa vrátiť v čase. Poďme spolu odhaliť tú hlbokú a bohatú históriu tohto pozoruhodného semienka. A toto naozaj nie je žiadny novodobý trend alebo výmysel. Cesta čiernej rasy je dlhá a pôsobivá. Začína v starovekom Egypte, kde bola súčasťou pohrebnej výbavy faraónov, pokračuje cez zlatý vek arabskej medicíny, kde ju ospevovali ako všeliek, až po indickú ajurvédu. Všade, ale naozaj všade, si ju nesmierne cenili. Dobre, história je fascinujúca, ale poďme sa posunúť trošku k vede. Čo to teda presne je táto rastlina, o ktorej sa toľko hovorí? Vedecky sa volá Nigella sativa. Je to vlastne kvitnúca rastlinka, ktorá pochádza z Blízkeho východu a Ázie. Ale ten skutočný poklad, tá sila, tá sa ukrýva v jej drobných, tmavočiernych semienkách. A teraz sa dostávame k tomu najzaujímavejšiemu. Čo presne robí tieto semienka takými výnimočnými? Viete, kľúčom k celej záhade sú ich aktívne chemické zložky. Vnútri každého jedného semienka sa skrýva taký malý, ale silný koktejl bioaktívnych látok. Absolútnou hviezdou je tymochinón, to je tá najviac študovaná zložka, ktorá stojí za mnohými jej účinkami. No a sekundujú mu silné antioxidanty, esenciálne oleje a samozrejme aj prospešné mastné kyseliny. A to je presne tá kľúčová otázka. Však ako sa celá táto úžasná chémia pretaví do nejakých praktických benefitov pre naše telo? Veda nám už dnes odhaľuje niekoľko hlavných oblastí. Takže v prvom rade môžu podporovať náš imunitný systém. Taktiež pomáha telu bojovať so zápalmi, a to najmä vďaka antioxidačným vlastnostiam, ktoré chránia naše bunky. Okrem toho sa ukazuje ako nápomocná pre zdravie tráviaceho aj dýchacieho systému. A dokonca niektoré výskumy naznačujú, že by mohla mať vplyv aj na reguláciu hladiny cukru a cholesterolu. Dobre, takže potenciál už poznáme. Teraz je ale dôležité vedieť, ako ju zaradiť do života správne a samozrejme efektívne. Tradične sa jedli buď celé samienka, alebo sa používal za studenalisovaný olej. Dnes však máme k dispozícii oveľa modernejšiu a podľa mnohých aj efektívnejšiu formu, a to je tinktúra. A jej najväčšia výhoda? Ponúka stabilné a koncentrované účinné látky a hlavne umožňuje úplne presné dávkovanie, doslova kvapku po kvapke. A ako na to? Je to jednoduché. Vždy je najlepšie začať s menším množstvom, zvyčajne tak raz alebo dvakrát denne. Pri použití tinktúry je to úplne bez starostí, stačí sa riadiť odporúčaným počtom kvapiek, ktoré nájdete priamo na obale. Samozrejme, žiadna seriózna debata by nebola kompletná bez toho, aby sme sa pozreli aj na možné rizika, pretože zodpovednosť je vždy na prvom mieste. Takže, keby treba spozornieť. Čiernej rastci by sa mali určite vyhnúť tehotné ženy. Opatrnosť je na mieste aj u ľudí s nízkym krvným tlakom, keďže ho môže ešte viac znížiť. Ak sa užívajú nejaké lieky, je naozaj dôležité poradiť sa o možných interakciách. A samozrejme, ako pri každej bylinke, aj tu existuje malá možnosť alergickej reakcie. A presne tu sa spája tá starodávna múdrosť s moderným prístupom. Značky ako Zemodar dnes prinášajú toto prírodné dedičstvo do súčasnosti vo forme čistých a dostupných tinktúr, ktoré s plným rešpektom využívajú silu prírody. To je otázka, nad ktorou sa oplatí zamyslieť však. Možno odpoveď na mnohé výzvy modernej doby naozaj leží v znovu objavení múdrosti, ktorú naši predkovia poznali a používali už dávno pred nami. A ešte predtým, než skončíme, jedno veľmi dôležité upozornenie. Tento obsah má čisto informatívny charakter a v žiadnom prípade nenahrádza odbornú lekárskú starostlivosť. O svojom zdraví sa vždy poradte s lekárom alebo lekárníkom. Ďakujem za pozornosť.